Často sa hrbíš, alebo ťa bolieva horný chrbát? Aj keď pomyselne zlá postúra nemusí znamenať, že ťa niečo bude bolieť, tak väčšia svalová sila ti vždy len môže pomôcť zvládať svoje bežné denné aktivity. A preto si dneska ukážeme jednoduché cvičenia, ktoré dokážeš robiť aj v pohodlí domova. Prvý cvik je tzv. Plávanie, kde ležíme na bruchu a nadvihneme si ruky smerom od podložky a ako vidíte, s nádychom idem smerom dopredu do natiahnutia a s výdychom idem dozadu s tým, že sa snažím aj zaťahovať ramená a lopatky smerom dole. Je to pohyb, ako keby ste sa vyťahovali na hrazde. Takto pekne opakujeme s nádychom smerom vpred, s výdychom smerom dolu a v podstate celý spodok tela je podopretý o zem. Jedine čo sa hýbe je vrch tela, ramená a trup. Druhým cvičením je Y, presne do takého tvaru si aj dáme ruky a následne otočíme palce smerom hore, zatiahneme lopatky a s výdychom zdvíhame ruky smerom nahor, s nádychom sa vraciame naspäť. Celé telo je v podstate položené na podložke, jedine čo pracuje sú ramená, lopatky, medzilopatkové svaly. Tieto svaly by sme aj mali cítiť a takto si už len plynule ideme svojim tempom a samozrejme aj svoj rozsah. Nie každý dokáže ísť moc vysoko, čiže aj keď idete len trošku nad zem, vôbec to nevadí. Čiže nádych dolu, výdych, ideme nahor. Tretím cvikom bude písmeno T, ktoré sa bude niesť veľmi v podobnom duchu ako Y, že opäť ruky si dáme do písmena T, teraz sú dlane otočené inak, máme chrbát ruky otočený smerom hore a týmto spôsobom ideme opäť s výdychom smerom nahor a s nádychom sa vraciame naspäť dolu. Takisto pracuje len vrchná časť tela, spodok je celý položený, uvoľnený, čiže s výdychom nahor pracujú lopatky, ramená, medzilopatkové svaly, s nádychom sa vraciame naspäť. Taktiež rozsah podľa seba, kto vládze môže vyššie, kto nie, kľudne stačí aj len odlepiť ruky, pokiaľ vás to aktuálne pustí. Pri poslednom cvičení si budeme dávať pozor na pozíciu rebier, ideme do výdychového postavenia, chrbát je prilepený na podložke, pozor, nezdvíhame ho. Celý čas nalepený, chrbát dolu, rebrá vo výdychovom postavení. Chytíme sa nejakú ľahučku váhu, kto by nevládal kľudne aj iba nejakú fľašku alebo prázdne ruky a ideme s nádychom smerom nahor, pokiaľ nás aktuálne pustí náš rozsah v ramenách a s výdychom sa vraciame naspäť. S tým, že kontrolujeme stále pozíciu trupu, nemôže sa odliepať spodný chrbát a mali by ste cítiť aj jemnú aktiváciu brušných svalov. Takto pekne opakujeme nádych hore a výdych smerom naspäť. Takže toto boli 4 cvičenia na precvičenie vrchnej časti chrbta na doma. Trošku si zhrnieme opakovania série. V jednoduchosti každý cvik skúsime dať 3 série opakovania a nebudem dávať konkrétne, skúste ísť do svalovej únavy. To znamená, že už budete cítiť, že tie svaly ste presvičili, nemusíte ísť úplne do zlyhania, že odpadávate, ale mali by ste cítiť, že tie svaly už boli namáhané. Ak sa vám toto video páčilo, mrknite sa na naše Hero Hero, kde nájdete bonusový obsah a veci navyše viac do hĺbky, takže poďte tam a sledujete nás takisto aj na Instagrame, TikToku. Radi vás uvidíme, píšte komenty, sledujte, čaute.